Pozor, zaútočujú na nás piráti. Tak im to vrátime, nie? Kde by sme piráti? Dobrý nápad, kapitán. Musím sa dostať. To je... áno, to som za to. To je moje zlato, nesmiem ho nikde opustiť. Tam sú kajutu vývojne. Ty, chod dole, sa boli, čo tam je. Áno, kapitán. Joj, pomoc, padám. To je tu nepojde. Kajuta nič moc. Idem radšej preč, ma chytajú. Pomoc. Sme predsa modní Holanďania. Ideme to okamžite potopiť. Kapitán. Odpojte. Musím ísť... Nastaviť tyčky. Sú. Odstrelí teraz. Výborne. Ešte to nie je zničené, kapitán, takže nie. Veď my to zničíme, však, kapitán. Jasné, prečo nie? Haha! Nie, musíte to normálne pekne nabiť. Nie. Trošku sa nám zničila naša loď. Ups. Som si trošku zničil loď. Dobre, čo teraz s tým? Nie. Zničil som si loď. To budú veľmi veľké opravy. Ale dúfam, že ste si užili. Dúfam, že ste si užili toto nádherné videjko. Čaute, čusák, rusák. Piráti.